Ahojte, ja som Samuel a toto sú rozšírené vedastorky. O vodíkovom pohone a výrobe vodíka sme sa zoširoka rozprávali v predošlých rozšírených vedastorkách. V tomto prípade sme si ale vysvetľovali prácu palivových článkov a na konci sme len veľmi zľahka nazreli do témy spaľovania vodíka, ktorá bola v tom čase veľmi čerstvou témou. Dnes sme prišli odhaliť tajomstvá klasického motora, ako ho poznáme, no v tomto prípade bežiaceho nie na uhľovodíkové palivá, ale na čistý vodík. Ako spaľovanie vodíka funguje? Prečo je vodík oveľa lepším palivom ako uhlovodíky a čo bráni jeho rýchlemu, veľkému rozšíreniu? O tom všetkom si povieme v dnešnej epizóde. Spaľovací motor na vodík vyzerá ako jediná reálna možnosť na prežitie spaľovacích motorov aj do vzdialenejšej budúcnosti. Predstavte si, že by ste mohli vaše milované auto používať do nekonečna a mohli by ste sa s ním po víkendoch baviť presne tak, ako to robíte teraz. Keď opomenieme dvojtaktné motory, každý jeden spaľovací motor pracuje s postupnosťou 4 úkonov. Nasávací ventil vtiahne do valca zmes vzduchu a paliva v určitom pomere, kým piesť smeruje dole. Piesť sa vracia smerom hore a tlačí zmes paliva a vzduchu o hlavu valcov. Keď je piesť na najvyššom mieste v rámci valca, sviečka odpálí zmes, ktorá pošle piesť opäť smerom dole. Vo valci vznikne exhalát, ktorý piesť pri ceste hore vytlačí cez výfukový ventil von z valca. Takto funguje jednoduchý benzínový motor s valcami usporiadanými vo vertikálnej polohe. Motor typu Boxer funguje rovnako, no jeho piesty sú uložené horizontálne. Naftový alebo vznetový motor nepotrebuje sviečku. Palivo sa vstrekuje pod takým tlakom, že sa vlastne vznetí samé bez potreby iskry. No a teraz príde zaujímavá otázka. Ako treba motor upraviť tak, aby mohol fungovať na vodík? V prvom rade budete potrebovať vodík na palube uskladniť, a keďže je vodík extrémne riedky a pri atmosférickom tlaku vrie už pri minus 253 stupňoch Celzia, budete ho musieť natlačiť do zásobníkov, ideálne pri tlaku 700 atmosfér. Tie môžeme použiť už zo známeho vodíkového modelu Mirai. Týmito fyzikálnymi vlastnosťami je vodík odlišný od bežných palív. A to znamená, že treba upraviť celý palivový systém. Napríklad takáto klasická nádrž by tieto obrovské tlaky nevydržala a treba ju vymeniť. Poďme sa pozrieť na motor. Toyota použila na výrobu spaľovacieho motora na vodík základ radového trojvalca z ostrého modelu GR Yaris a GR Corolla. To je pekne robustný a silný motor, ktorý dokáže pri jazde na benzín produkovať výkon až 221 kW. Vodíkový motor potrebuje napríklad spevnené ojnice, ventily a sedlá ventilov alebo vstrekovač paliva prispôsobený na enormné tlaky. Spaľovanie vodíka má svoje nesporné výhody. Napríklad, keď spaľujeme uhlovodíky, vzniká z tohto toto. CO2 poznáme, dosť s ním posledné roky zápasíme a NOx sú oxidy dusíka, ktoré spôsobujú okrem skleníkového efektu aj rôzne ochorenia. Pri horení však vznikne paradoxne aj voda, no nie v najlepšom stave. Keď spaľujeme vodík, vzniká z tohto toto. Keď máme palivo bez uhlíka, nebude nám vznikať oxid uhličitý. No oxidov dusíka sa zbavíme ťažko, lebo dusík sa nachádza priamo vo vzduchu. Vodík však má jedno eso v rukave. Zmes je tvorená palivom a vzduchom, to už vieme. V benzínovom motore potrebujeme na odpálenie jedného dielíka paliva 15 dielíkov vzduchu. No a teraz sa to začne otáčať v prospech vodíka. Vodík má oveľa rýchlejší plameň. Má vyššiu teplotu vznietenia až 500 stupňov Celzia a celkovo sa správa ako 120-oktánový benzín. Aby to nevyzeralo všetko tak krásne, má to aj niekoľko problémov. Na to, aby sme zašli s vodíkovým spaľovacím motorom akúkoľvek zmysluplnú vzdialenosť, potrebujeme veľa vodíka, uloženého v ťažkých zásobníkoch. Nemôžete len tak zobrať staré auto a jeho palivovú nádrž nahradiť vodíkovou. Kým taká bežná nádrž môže mať 50 litrov, nádrž Corolla Cross H2 má 122 litrov a k tomu pekne hrubé steny, ktoré znesú ten obrovský tlak. Druhou vecou je efektivita spaľovania. Najmodernejšie benzínové spaľovacie motory len nedávno presiahli hranicu 40% tepelnej účinnosti.
To v jednoduchosti znamená, že využívajú len 40 energetického potenciálu paliva a zvyšných skoro 60 míňajú na teplo. Spaľovanie vodíka je na tom len trošku lepšie, niekde na úrovni 40 až 45 Využívanie vodíkových palivových článkov dosiahne účinnosť asi 50 no a najlepšie sú na tom elektromobily s využitím až 80 energie. Už teraz tak poznáme efektívnejšie formy pohonu ako spaľovanie vodíka. Je však možné, že táto možnosť zostane pre fajnšmekrov a nadšencov. Svet nespasí, no iskru automobilového sveta udrží ešte niekoľko rokov. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a niečo nové ste sa dozvedeli. Nezabudnite sledovať YouTubeový kanál Toyota a Toyota Slovensko na všetkých sociálnych sieťach. A ja sa na vás teším niekedy na budúce.